Úspešný štart do nového týždňa želáme. Je pondelok, posledný júlový deň, začínajú sa ranné správy. Vitajte. Najmenej jedného zraneného si vyžiadal nočný útok na Charkov. Druhé najväčšie ukrajinské mesto... Sociálna sieť X, donedávna známa ako Twitter, obnovila po 8 mesiacoch účet amerického repera Kanye Westa. Federálny sudca zamietol žalobu bývalého prezidenta Donalda Trumpa. Ten žiadal od spravodajskej televíznej stanice CNN očkodné vo výške 475 miliónov dolárov za údajné hanobenie dobrého mena. Záchranné týmy v Holandsku začali s odsťahovaním lode, ktorá už takmer týždeň horí na pobreží. Plavidlo viezlo... Talianský minister obrany Kvído Grozeto kritizuje zapojenie krajiny do tzv. novej hodvábnej cesty. Spolo... Veľká Británia odsúdila vojenský puč, ktorý sa odohral v Nigeri. Zvrhnutie novozvoleného pre... Protestujúci v Izraeli čelia vlne policajného násilia. Polícia častokrát demonstrantov nie. Nevy... Do volieb ide výrazne menej žien ako mužov. Navyše na kandidátkach obsadili menej lukratívne pozície. RTVS analyzovala kandidátne listiny jednotlivých strán a ukázalo sa, že len štvrtinu uchádzačov o miesta v parlamente tvoria ženy. Aj tento rok sa stretli Slováci a Česi na Veľkej Javorine. Centrom oslav Bratstva oboch národov je už roky holúbyho chata na najvyššom vrchu Bielých Karpát. Oslavy sprevádzal bohatý kultúrny program. Podľa prieskumu personálnej agentúry Grafton sa až tretina ľudí na Slovensku stretla v zamestnaní so šikanou. Väčšina šikanovaných sa rozhodla z práce odísť. Štát sa pritom snaží v tejto oblasti zlepšiť podmienky pre zamestnancov, napríklad aj zmenou zákona o ochrane oznamovateľov. V zariadeniach sociálnych služieb brigáduje viac ako 200 ľudí. Zastúpiť opatrovateľky napríklad počas ich dovoleniek však nemôžu. Nedovoluje im to zákon. Výnimka sa netýka ani študentov zdravotníckych odborov. Domovi seniorov by pomoc uvítali. Trh s bicyklami sa prepadá. Online nákup klesol medziročne o takmer 40 Problémy s odbytom hlásia aj výrobcovia. Karta sa otočila. Zákazníci si majú z čoho vyberať, no predajcom sa plnia sklady. Závlahových a odvodňovacích kanálov je na Slovensku dosť, efektívne využívať ich však nedokážeme. Fungujú len obmedzenie a vodu z prívalových dažďov nevedia naplno zachytiť ani rozviesť po krajine. Zmení to má nový prístup štátu. Jeden z prvých projektov odštartoval Prišali. V Trnave sa pripravujú na novú vykurovaciu sezónu. Menili tam plynové kotly. Teplo zabezpečujú v prípade poruchy alebo plánovanej odstávky. V bežnom režime vykuruje mesto Jadrová elektráreň Jaslovské Bohunice. Veterinárne ambulancie nestíhajú, zvieratá v horúčavách kolabujú a čakárne sú plné neobjednaných, ktorí prišli na strihanie pazúrov či vybratie kliešťa. Podľa veterinárnej lekárky neraz prídu aj o 11. v noci, kedy by mali príjmať iba život ohrozujúce prípady. Dánska vláda chce zastaviť pálenie Svetých kníh. Reaguje tak na nedávne protesty v Dánsku a Švédsku počas... Ruského opozičného aktivistu Vladimíra Karamurzu dnes čaká odvolací súd. No a v nasledujúcich minútach sa budeme cez videočet rozprávať s našim spolupracovníkom v Moskve. Záchranné týmy v Holandsku začali s odsťahovaním lode, ktorá už takmer týždeň horí na pobreží. Plavidlo viezlo z Nemecka do... Pridáme aj šport. Do nového ročníka našej najvyššej futbalovej súťaže úspešne vstúpil AS Trenčín. V lige vyhral na ihrisku Trnavy po štyroch rokoch. Gólom z nadstaveného času zvýťazil 2-1. Najvyššia futbalová liga na svete, anglická Premier League, sa začína už o necelé dva týždne. V príprave v USA počas Summer Tour zdolala Chelsea v londýnskom derby Fulham 2-0. Rekordné 13. víťazstvo za sebou pre Red Bull priniesla veľká cena Formuly 1 v Belgicku na legendárnom okruhu Spa. Z výhry sa tradične tešil dvojnásobný šampión a líder šampionátu Holandian Max Verstappen. Ten svoju sériu víťazstiev natiahol už na číslo 8. V ďalšej polhodine sa budeme rozprávať aj o psychologických aspektoch zmeny klímy. Zostaňte s nami.